nemáš právo. Prepáč, bude to hnusné, veľmi, asi, ale neodsudzujem tie ženy samozrejme, ale za mňa osobne žena, ktorá si picha botox, si proste napúšťa pusu, má plastiku nosu, má prsia, volačo, za mňa osobne, sorry, ale nemáš právo hovoriť druhým ženám alebo ich učiť zdravému sebavedomiu, pretože ty sama si to sebavedomie nadobudla týmito umelými vecami. Takže ja viem, asi za to dostanem dosť veľa hejtu a je mi to úplne jedno, ale takýmto spôsobom to vnímam fakt ja. Fakt ja, človek, ktorý naozaj nič nemá. Nemám proste tuto napichané, nemám plastiku nosa, však vidíte, zásinak na svičky, ale nevzdám sa ho, nevzdám. Takisto nemám ani pusu, aj keď áno, veľa ľudí si to myslí, lebo ju mám proste väčšiu, áno. Môj tatino s maminou mali pekné pery, takže som ich zdedila. Áno, teším sa z toho, ale nie. Keby ich nemám, tak si ich aj tak nedám napíchať. Proste nie. Takže prosím vás, tieto žienky, nehovorím, ste úžasné, ste krásne, jedno s druhým, samozrejme, bolo to na základe niečo, čo vám kto povedal, alebo toho proste, že nemáte to zdravé sebavedomie, preto ste si to dali proste takto spraviť, nevedeli ste si to ako keby spracovať, bla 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 bla. OK, ja neodsudzujem nikoho, urob si to, keď chceš, ale prosím ťa, nehovor druhým ženám o zdravom sebavedomí, lebo to je nezmysel, aby si zrovna ty o tom hovorila.